A poďme uctievať Pána, poďme privítať Pána na tomto mieste. Ak môžeš, vidieť svoje ruky k Pánovi a uctievaj ho, povedz, Pane Ježišu, som tu. A ten kámeň, ktorý je na mne, daj Bože. Odval dnes kámeň ťažkosti z mojho srdca, daj môj Bože. Odval ten kámeň, drahý Pane. A chcem, drahý Bože, dneska slobodne uctievať a chváliť. Pretože Ty si hodný mojej chvály každého času, môj Boh a Pán. Otče, Ty si dobrý Boh. My Ti ďakujeme za Tvoju lásku, ktorú nám prejavuješ Kristovi Ježišovi. Ďakujeme Ti, Pane, že si prišiel do svojho vlastného. Aj keď ťa vlastní neprijali, aj keď sme ťa neprijali, Pane Ježišu. Dnes na tomto mieste ťa prijímame, hovoríme, že Ty si Pánom sobracia, drahý Bože. Že Ty si Pánom v našom živote. Že Ty si môj Pán a môj Boh. Halelúja, Ježiš. Ak sa modlíš v jazykoch, podvini svoj hlas teraz. Modli sa na hlas. Modli sa, modli sa. Šakele brahadaja. Ora basika na brahadaja. Ješua, Ješua. Ore besika na brahadaja. Halelúja, môj Boh. Uctievaj, uctievaj ho. Uctievaj. Bože Otče, dnes, drahý Bože, nepozeraj na naše hriechy, ale pozeraj na milosť, drahý Bože, ktorú si nám dal. Skrze krv baránka Ježiša Krista. Očisti nás práve teraz od každého hriechu, od každého zlého slova, Pane Ježišu. Očisti nás, drahý môj Bože. Potrebujeme ťa. Náš národ ťa potrebujeme. Naše rodiny ťa potrebujú. Naše manželstvá, naše deti ťa potrebujú. Dvini som to, povedz, Pane, potrebujeme ťa. Potrebujeme ťa, môj Boh a Pán. Uzdravuj na tomto mieste. Oslobodzuj na tomto mieste. Nech Tvoja sláva je viditeľná, drahý Bože. Nech Tvoja sláva je viditeľná. Hora ma braše, kede brahadaja. Ešte moc. Ora baše, kede brahadaja. Ora mandala brase, kede brahadaja. Ešte modli sa. Kora la braše, kede brahadaja. Oče, vej svojim Duchom Svätým. Oheň Ducha Božieho. Oheň prácu na tomto mieste. Oheň mocno mene Ježiš. Mocno mene Ježiša Krista. Kora la braše, kede brahadaja. Halelúja, Ježiš. Halelúja, Ježiš. Halelúja, môj Boh. Ak chceš prísť pred Jeho tvár, povedz, Pane Ježišu, očisti ma svojou krvou. Očisti ma, drahý Bože. A Boh hovorí vo svojom slove, aj keby tvoje hriechy boli ako šarlát, ale keď On ťa očistí, tak budú bielšie ako sneh. Pane Ježišu, očistí, drahý Bože. Očistí svojou krvou. Môj Boh. Halelúja, Ježiš. Ježiš. A vám zde zmano prepoď lačou saminote tiblo i prema tu des mano vas abastis mano pre des mano pre. Ďakujeme Ti, Duchu Svätý, ďakujeme Ti za Tvoje vanutie. Si pripravený chváliť Boha? Tak, ako to najlepšie vieš, si pripravený vyvyšiť meno, to je nad každé meno. Si pripravený vyvyšiť meno Ježiš na tomto mieste. Halelúja, Ježiš.
Veríš tomu, že ty potrebuješ Ducha Svätého? My potrebujeme Ducha Svätého, pretože je... Môžeš uctievať Pána. Neviem, pre koho je toto slovo, ale ste tu viacerí, ktorí u srdce tak neholí a robíš niečo, pretože veríš, že existuje Boh, ale skutočne Boh nie je na prvom mieste v tvojom živote. A ja chcem povedať, že chvála ukazuje veľa, neukazuje veľa na chválu. To, ako chváliš Boha, ak iba stojíš a sa pozeráš na ľudí. Ja vám poviem, že toto nie je chvála. Boh sedí na chvála svojho ľudu a Boh hľadá modlitebníkov, ktorí sa modlia v duchu a pravde. Ak naozaj miluješ Pána, tak prichádzaš ako ten muž do Božieho domu, ktorý nepozerá naľavo, napravo a dokonca nedokáže pozerať do neba. Ale hovorí, Bože, odpusť mne. Človek, ktorý miluje naozaj Boha, tak je ti jedno to, že či niekto chváli Boha vážne, alebo že či niekto chváli alebo nechváli. Ale ty vieš, že tvoja láska, že láska ku Kristovi ťa ženie dopredu a keď chváliš Hospodina, tak ten človek, ktorý naozaj chváli z celého svojho srdca, tak ukazuje naozaj, že miluje Boha a že vie, čo Boh urobil pre neho. Ja neviem, ja chcem povedať, že ak už nevládzeš chváliť Hospodina, ak už nedokážeš volať na jeho hlas, ak nie je Boh na prvom mieste v tom živote, ja chcem povedať, že spomen si na kríž Ježiša Krista. Vždycky, keď som na mne, vždycky, keď nevládzem, tak sa pozriem na Ježiša Krista tak, ako ten izraelský ľud, ktorý bol poštípaný hadmi. A kedy boli poštípaní, aby nezomreli, tak sa pozreli na medeného hada, ktorý bol vyvyšený. Ja vám poviem, že to je viac ako medený had, ktorý bol vyvyšený. Je Ježiš Kristus, ktorý zomrel za teba i za mňa. A keď sa to, čo prežívaš, on je, hovorí tvojim, Pane, počúvaj. Ja som taký, ktorý hovorím o chváliť celým srdcom, pretože ja vám poviem, že Boh pozerá na tvoje srdce, že či ho miluješ alebo nie. Chceš chváliť Hospodina naozaj celým svojim srdcom? Poďme povstať a modli sa k nemu. Ak chceš naozaj, aby Boh zatrasil tvojim životom, ak chceš naozaj, aby Boh zapadl tebe oheň, príď ku kríži. Dnes, povedz, Pane Ježišu, prichádzam ku kríži. Dnes, drahý Bože, pred tvoju tvár, drahý Bože, pretože budeme spievať túto chválu, tak spievať, že Bože, ty vieš o mne všetko. A ja dnes, Pane, príjmam, drahý Bože, tvoju milosť. Prichádzam pred tvoju tvár, pretože nie je nikto ako si ty, môj Bože. Ty si ten najlepší Boh. Pane, my nemáme ku komu prísť, pretože ty si náš jediný kráľ. Pane, ty si ten, ktorý si hodný na všetky chvály každého času. Bez ohľadu, Pane, či vládzeme alebo nevládzeme. Ty si hodný, drahý Bože, aby sme dnes prišli a chválili ťa. Odpusť nám našu vlážnosť, Pane. Odpusť nám, Pane, že mnohé veci dávame na prvé miesto, ale ty, Pane, si ďaleko. Pane, očisti nás, Pane Ježišu. Na neke kasne veďa. Bože, ty vieš, Ježiš,
Melody, pena, já, amanhã.
ďalej. Modli sa, jeden za druhého, modlite sa. Žehnajte si navzájom. Žehnajte sa. Thank you, Jesus. Wow. Hallelujah. Evangelia Romanes. Budem hovoriť po romsky. Hallelujah. To som Roma. Sme Romovia. Hallelujah. Vítina v tom do nás Jezus. Vítam vás všetkých v mene Ježiša Krista. Baro privilej si mám, kde kaj som máš tu mende. Je mi veľkou cťou byť tu medzi vami. Nawet na pamiętina w Czyszkarczu, Panč Berzoweskie są kary. Nepamätám, kedy som tu bol naposledy, myslím, že 4-5 rokov naspäť. Ale jak pamiętina, Jedno si pamätám, kaj mili broda haskali a kalak marszyła. že moja brada bola čarná, a teraz je šivá. Pamiętina ma? Pamätujete si? A tu mentíš pamiętina ma? Pamätujete? Halleluja. Miro rivo in rado, kaj som máš kartume. Moje srdce sa raduje, že som medzi vami. Kavako ma napúžalo. Ten, kto mňa nepozná, My som polskoro, ja som polský Rom, ale bešas am do Anglia. ale žijem v Anglicku. Halleluja. Mire Pavaj, mire Peňa, Moji bratia aj sestry, a my bešas am do Nottinga, žijeme v meste Nottingham, ale tiež am do Belgicka, tilty na Minkangeri. ale aj tiež v Belgicku, v meste Tilt, máme zbor. A tiež ja v Belgiata tiež kali máš kramen. Prijeli z Belgicka tu, Kaj tu menge tiež to usluženo. aby vám tiež poslúžili. A taj sa amen has šukar Džives, Včera sme mali krásny deň, bogoslavíme Džives, veľmi požehnaný deň. Bud manuša odine preskro Ivo Ledevleske, Veľa ľudí dalo svoje srdca Bohu. i čiša je zaklasky na zamarera je. Môžeme zatlaskať je nášmu Bohu. Miro Ivo pezvadino pena v tunegi. Moje srdca sa veľmi raduje. Kaj šaj odden o Ivo Ledevleske. Že môžu dať svoje srdce Bohu. Pena v tunegi budvava manin, kaj te Máme pena. veľa slov, ktoré môžem dať. A i da Džives to sarva sekuštilo, Dnes ráno som aj skoro vstal a i penav Ledevleske, penav deva sote penav. a hovorím si, Bože, čo mám povedať? A i čtina penav kada. A čítam Bibliu a hovorím toto. A čtina v leder, albo penav kada. Čítam ďalej a hovorím si, alebo mám dať toto. Ale penav tu nevie. Poviem vám, O Ducho Świętym super. Duch Svätý je súprový. Może jakby kada tam manusza, Možno sú na tomto mieste ľudia bardzo znaną historię, jaka ma w tym niedobra. a chcem vám hovoriť veľmi známu históriu. Co na pewno ma najewkar szundza. Nie prvýkrát sa jej počul. Bo może masz kady masz amendę, Možno je tu medzi nami kaj se dzieje, takí ľudia, co hasłem jak, čo mali oheň, ale bez zakasienia z jaja. ale ten oheň sa zahasil. Zora bez modliny nas, Veľmi sídlo sa modlili, aj mamy ja modlitwa ma nadział akasar kiedyś. a naraz tá modlitba už nie je tak, ako predtým. Aj penachtu mengia ante Biblia hilva reso, A poviem vám, v Biblii je niečo, kaj jak džuvli has do Novo Testamentos, že v Novom zákone bola jedna žena, so mu nazvake Rom, že zomrel jej muž. ale hasva baro problémov. Mala veľký problém. Ale tyž has jek, i ko je problémova, A s týmto problémom musíte steďal ke baro senđos. musela ísť k súdci. Ale odak senđas aj so has držlivo zoravo, Ale ten súdce bol tak prísny, je Biblia peno, Biblia hovorí, kaj Job bez na kinuas emanše. že on sa
nečítal s ľuďmi. Aj si je zorhás, Mal takú moc, ale napovážil ma zemanuši. ale nemal v úcte ľudí. Ale joj, aj si zorali, kaj si vierala hás, Ona bola tak silná, mala takú vieru kaj joj kamovas, kaj joj vlastne teova a do obrna. a chcela, aby ju on dal právo nejaké. I tikas oesta, A vidíme tu ando Evangelia Łukaša 18 rozdział. Lukáš 18. Hintume Biblii? Máte Bibliu? Ko penavko wierząca mamuszka. Hovorím týmto, ktorí veria. Hintume Biblii? Máte Bibliu? Tylko w dół. Vidím dve Biblie. 3, Dneska prišli na kobas. 4, 5, 6, 7. Widzę telefony kanał. Aha, pan. Penavko Biblii. Poviem vám niečo. Pana jamy na rekala społecznością. Když prichádzaš do tejto spoločnosti, Wolożyto je dôležité, a ty Janes Peski Biblii. aby si zobral do sobu svoju vlastnú Bibliu. Mediana w Kajtumelino Biblii możesz tarpać Biblię a nie telefonu. Ja viem, že máte v telefónach rôzne preklady Biblie, Ale najważniejsze jest Biblia papierowa. ale najdôležitejšie je takáto Biblia z papieru. A i penas, A poviem kaja historia. o tejto histórii. Czytany kaja historia? Poznáte tú históriu? Okej. Kode Paweł dziany kaja historia? Tam vzadu poznáte tú históriu? Może nas. Možno ne všetci. Okej. Ta pena w kałasu na dziale. Ja budem hovoriť tým, ktorí nepoznáte. I Biblia pena kaj ando jek tan, ando jek foros, Biblia hovorí, že na jednom meste haska da sędzias, tento súdca, so bezemre devestar na darwas, čo sa nebal a Boha na ginowas bez emanušenca. a nemiel v úcte žiadnych ľudí. Kada drugo werse to spisuje. Toto píše druhý verš. Ale tyś hastaš jek wdowa, Ale bola tiež jedna vdova, so kamowas kaj teďa kada sędzias. ktorá chcela ísť práve k tomu súdci. A jevkar gelas keveste, A bol deň, kedy prišla k ňomu i peno, czy Simon West ande obrona, a hovorí mu, môžeš sa ma zastať. a i czwarto werset też peno, A 4. verš hovorí, bardzo baro czasos nałowa. přes dlhý čas nechcel príjmu. I kanak pena v tome geš, łacisz w czudu. A teraz dobre počúvaj. Sar tiri viarahi, Jaká je tvoja viara, kana tupes modlne skodel, keď sa modlíš k Bohu, če hitut problemos či versavo tlakos, máš akýkoľvek problém, lebo nejaký tlak na seba, či odrazu rezygnujesz, czy długo drczas. Okamžite z toho zrezignuješ, alebo ideš ďalej. Bo dikas ande Biblia, Lebo v Biblii vidíme, o jak dżuvli, že táto žena, joj na rezygnujesz. že ona nerezignovala. Joj łacisz dziadłas, Ona vedela, kaj nawoła ande obrona. že nemôže vždy to zastane. Ale kanak joj pare so kerčas. Ale ona teraz niečo robí. Pero mišino peskie, Myslí si, sarte kero, ako zrobiť, kaj manteo ande obrona. aby sa ma zastal. A joj peskie peno avka. A ona si hovorí, Tamewe si klarava goči. a ja mu teraz ukážem múdrosť. Zaczynkiasz te śledzinołes. Ona ho začala prenásledovať. I sa śledzinołas łez, A keď ho prenásledovala, joj dzianłas, ona vedela, dobre, kaj joj piro peskra rovňaha ande restauracji. že ona chodí so svojou ženou do restaurácie. A i peno, mewe si klarava A goči. teraz hovorí, ja ho naučím premýšľať. Jevkar aro jek V dziwes, jednom dni, gelas i pendias kode ande šatňa, tam niekde pri šatni, joj kode terčo. ona tam stojí. Jon wdzian, Oni prichádzajú i penem, czy szaj zław tiro jacket, a ona hovorí, môžem zobrať tvoj kabát. a joj pierdzias mu. A on ju poznal. A joj peno weske, A ona hovorí, weja manande obrona, zastaneš sama? joj pesti sa ucivino. A on sa neozýval.
I nás wakro jacket, whisko jacket. Zobrala jeho kabát, Whiska romňaky. kabát od ženy Aj peno pilnina vanada. a hovorí, budem to strážiť, nebojte sa. Okej. Ďalej našledíme. Ide a prenásleduje Aj peno avka peske. a hovorí si, So te quiero. čo mám spraviť, So to quiero durete. čo spraviť Keď sa ďalej, quiero ande obrona. aby sa ma zastal. Pomyślno peske avka. Pomyslí si, Peno piro ande sklepa. chodí do obchodu. O každá mendar musí nás teď vám do sklepa. Každý z nás chodíme. A joj peno avka. A ona si hovorí, Vďal peske ande sklepa. prichádza do obchodu I dikokova džuvla. a teraz vidí tú ženu I dikopevate. a díva sa na Aj ňu tiška de keres. a hovorí, aj tu robíš Pekada kaj Mateo zvada obrona. iba preto, aby si sa ma zastal. Hej, no. Sokame s kamavtky te žičino. A hovorí, čo chceš? Chcem ti popriať. Kamavtky te pomožino. Chcem ti pomôcť. Te kames lavatiri tečka. Jestli chceš, môžem ti vzniť jednu dášku. Tiko pomože na vatuke. Iba ti pomôže. A jo peno, no ty sa ma chodaro A on hovorí, no, prečo ma tak rozčinuješ? Kaj všende, kaj som, Všade, kde som, kam ty idem, kapla. vidím teba. Peno peske, ne tu si klarava A goč. hovorí si, ja ti ukážem. I peno, naša dinova. A následuje. I kada naša dinova zves, A keď ju následoval, i peno avka. tak hovorí, Džav, dikav, idem kaj džav peske rumňaha, a vidím, že ide manželstvo i džav peske parkova, džav peske te a odpošíru. idú si po parku odpočívať. A joj kode pevavečka už zaropeves. Ona na tej lávke sedí a čaká na ňou. I penoveske A avka. pohovorí mu, Dzień dobry, sędzio. dobrý deň, súdca. Aj ty škadej sám? A on hovorí, zase ťa Czy tu to mám? nasz nadines? Či ty ma prenásleduješ? Wszędzie to tyka. Všade, kam idem, tam ťa Samo to vidím. można. Jak je to možné? Aj mam tebe za dobro. Iba preto, aby si sa ma zastal. Durene penawka. Dali sa hovorí, I Mariów pędzias czepo holi salina zo sędzias. ten súdca sa rozhneval, Kaj šáci kładiko. že všade ju vidí. A dzielny samo kana versatos? A vieš, aký to bol verš? Piąto versatos. Pátý verš. Ale sopeno Biblia, Ale co hovorí Biblia? kaj peno naprzykrza mi się. Bez furt mogę Stále sa ma iba dotýkaš a stále ma iba prenasleduješ. Kada naprzykrza się do grecko ław, Toto ako v tomto slove, grécko, kaj hasła ande natura, že toto mala svoje povahy. kaj joj nauczyła się kada sokamu. Že neodazoval to, čo chcel. I nagle A naraz oda sędzias ten súdca peno wszadze kładika, hovorí, všade kam idem, a to tam ju parkos, vidím ju v parku, ande sklepa, vidím ju v obchode, ande v restauracja, restaurácii, wszadze kładika. všade, kam idem, tam ju vidím. I peno peskikawka, A hovorí si, 6 werset. 6. verš. Szunen man, Počúvaj ma, oda niesprawiedliwo sędzia sopeno. počúvaj, čo hovorí ten nespravedlivý súdca. Czy amarom rodo Či náš Boh nawoła amen ande obrona, nezastane sa nás. kana amen kochina złes, Keď my ho milujeme, kana amen vyčinas ando dziwes i ando rad. keď voláme deň aj nocou. Ale pisuje Biblia, A Biblia hovorí, 7 werseto, 7. verš, ale Job zwlekino z przyjściem. ale on sa zdržiava s príchodom. I kana A teraz, sarmišline, co myslíš? o sędzia z ila złande bronaczyna. Zastane sa ten súdca tej ženy, lebo nie? Bo peno awka. Bo hovorí, Musina włateła ande obrona, musím sa jej zastať, bo kanała dika wsadzi każdo dziwes, keď ju vidím každý deň, ta jabła kaj so dziwes, tak bude taký deň, kaj jabła i ciła mam poka.
že príde a uderí ma po tvári. Imam ani došvatar. Už mám dosť, že Musina fakete peno, musím jej povedať, kaj wawanda ubrona. že sa jej zastane. Co značilo kaja história Co to znamená táto história pre teba? Aj pena v tom je práva. A poviem ti, brat, sestra, Jeśli tu rezygnujesz z modlitwa, že ty zrezignuješ od svojej modlitby kana myślę, że te oddziała kandidata, a myslíš si, že odídeš od zboru, nakierkada, nerob to. ale ja zawzięto, Ale buď taký uzavretý. kana hintut problemów, Keď máš problém kana hintut choroba, a máš nemoc, ale modli bez komrodo, a modli sa k Bohu. a ja żarliwo A buď taký žárlivý perle devreskie, a povedz Bohu, dopóki ma na uzdrowienia, to kedy ma neuzdraví, my i tak pałty te działa. tak stále za tým. Kada kamo to szuno tuta Toto remňana, chce Boh počuť od teba. a my do Roma, A my, Romovia, a my teraz, to chyba sa nakamy z Mateu zdrowino, a my hovoríme, keby si ma chcel uzdraviť, ta na uzdrowień ma. tak ma uzdrov. Ta dzian ołesta ta tu na uzdrowino. Tak musíš vedieť, že ťa neuzdraví. Ale jeśli ja woła tu kajsi Keď wiara, budeš mít takú viaru, sakaja wdowa, tak ako táto vdova, aj prenea ale te wreskie, a povieš, že Bohu obojętnie sobie mangie jawła, nezáleží na tom, čo príde, ale my kama w to jawo, ale chcem prísť, czy są sasto, czy saści, či som chorá, lebo zdravý, my tak jawawa, aj tak príde, bo kamy z mantediko kody. lebo ma chceš tam vidieť. A kana odem diko tut połaczą tam, A keď ťa Boh vidí na dobrom mieste, ta czano łesta, tak musíš vedieť, co kierła o Duchu Święty, co spraví Duch Svätý, co kierła amarom rodo, co spraví náš Boh, a 8 werset to speno, 8. verš, i pospodes, a poddávaš. ale Biblia peno, A Biblia hovorí, kana meja wawa, keď ja prídem byka ja pów, na tejto zemi, taka ma wietę diko, tak chcem vidieť iba jedno, czy tu diawa wiara, či budeš mať viaru. amen, Amen. czy kames kiedy jawa ty wiara, Chceš mať viaru, kames wiara ale te star, chceš viaru od Boha, ta pena w tym będzie jek, chceš vieru od Boha, tak ti poviem iba jedno. na podepes, Nepodávaj sa. na podepes, Nepodaj sa. bo kana pospodeja, Keď sa podáš, na dichlenica. neuvidíš nič. Ale kana walczymy, Ale keď budeš válčiť, dikeja bare veci. Amen. uvidíš veľké veci. Kada my wygląda. Toto potrebujú církev. Każdy amenda. Každý z nás. Szajszun jest tysiące kazań. Môžeš počuť 1000 kázov, Ale tiri walka. ale tvoja válka, Janeska i hin. viete, kde je? Ale ty okej. V tvojom dome. Amen. Na e walka hin a do kangieri. Nie je válka v církvi, Ale ty okej. v tvojom dome. Baro ty okej. Lebo v tvojom dome 22 godziny salandoki. si 22 hodín vo svojom dome. A za 2 godziny A iba 2 hodiny salan de kangieri. si sme zbore. A oden kam te diko. A Boh chce vidieť, Ča do ty okej. že v tvojom dome I tu wiara. je viara. I tu wiara. Viera. I tu wiara. Amen. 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 I tu wiara. Máš viaru. Amen. Amen. Szukane si kana pastor Miško Gilavo. Pekne je, keď pastor Miško spieva, Bo sa zagilavo, jak zaspieva, bo niektóra manusza niektorá ľudí diklo mrazu zwidział. Mraz. Mraz. vychádza taký jak mraz po tebe. Ale my som ciekawo, Ale ja som czaro ty zvedavý, roke, že ako v tvojom dome bo mrazu zwidział. prichádza ten mraz na tebe. Sako z modliny. Keď sa modlíš, Taj kode musi na to człowieno. aj tam musím cítiť, A roke, v mojom dome, my myślimy kaj czare kangieri. ja som si myslel, že iba v církvi. A na wtedy. Poviem vám, Nadzianam ci kada tajsa pędził. neviem, či som to hovoril včera, Jak pastori spędzi zawka. jeden pastor hovoril, Akurat kada bangi sariablą kady ta diklo pekada. jak som prišiel tu, tak som sa pozrel tu na hore, I pędzi jak pastori spędzi zawka. pastor hovorí, Kaj na baredy zor najväčšia síla, moc, kana widział pekangiri, keď prichádza na církev, ta pena w tym będzie kaj katar kada widział. tak vám poviem, odkiaľ to vychádza. Ta łamanusza swoim palkeja zasłona. Tí ľudia, ktorí sú za touto oponou, Pał kulisy, dane są kulisy. za kulisami,
Takoto in Ezor. Tam je moc. Tu, ando tiroke. Amen. Tvojom dome, Ulisi. za tú oponu, Musines te kero. musíš robiť. Aj te javo tu dviara. Robiť tak, aby si mal viaru. Kaj kawaso jam pestena. Tí, ktorí prichádzajú, Kaj on te javo namaštíme. aby oni prichádzali. A potrzebna ti wiara. Je potreba tvoja viera. Potrzebna ti modlitwa. Je potreba tvoja modlitba. Ale kana. A kedy? Kana tu bez modlines za doke. Ty sa modlíš v dome. Kana tu bez modlines power. Ty sa modlíš Ko tu niko na tam, diko. tam, kde ťa nikto Ko tu nevidí. niko na To glaskino. te nikto nebude A na počúvať. marodel. Iba náš Boh. Raj na jesko. Pán kráľov. Král králisko. Pán kráľov. Ty kokatute. Aj Boho. Hovor. Aj vysunava ti modlitva. Počujem Ty tvoje ka ti modlitby. japsa. Vidím tvoje zrzy. Aj ty ka ti modlitva. A vidím tvoje modlitby. Aj odpenava tu ke pe A modlitva. odpovím ti na tvoje modlitby. Amen, Roma. A my, Romovia, Šašaj to šaj. ty môžeš tak spraviť. Te šaj to okej. Či môžeš tak dobre. Ale čekavka sam te javo. Ale tak máme byť. Všude sú Biblia peno. Počuj, čo hovorí Biblia. Tylko czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? I keď Syn človečí príde na túto zem a nájde nejakú viaru, Czy kamy z tyla? Czy na koła e wiara? či nájde vieru, Sarmisines. co myslíš? Sartomines. Co tu máš? Rakołane tu te wiara? Nájde v tebe viaru, Myślicie, że to wiara? myslíš si, A do pastori z Rakoła. v pastoru nájde. Ale na to naprawdę mamy. Ale neviem, či Či Boh. tu variť klobás. Wow. Ciekawka jest? Tak to má byť. Nie. Biblia peno? Biblia hovorí, Kryjówka ma de każdy, gdzie no ty widzisz. a chce vidieť vieru v každom človeku. W każdą, ale każdy malusz. V každém človeku Każdy to wiara. to chce vidieť. Czy jest ty ufilis? Či mu dôveruješ, Czy tu jest kames? či ho chceš. Na tylko sartukiej łaczes. Nie iba vtedy, kedy ti je dobre, Kana im tu pełno portfelis. že máš plnú peniežanku, Całą lodówka haben. že máš plnú ladičku, Penes, o halleluja! hovoríš halleluja, O himna są dycha! mám čo jesť, Ale ja wodziłeś. ale príde deň, Co andeletniczka dikeś tylko jududoru. že v tej ledničke vidíš iba svetilku A penes! a hovoríš, Kajko na był! Hej, node. kde je Boh? Przecież ją penieska błogosławiła mangę! Tak stále mi žehná. A dikeś jududoru. A naraz vidíš iba svetlo. A naftu nagiewanes. Poviem vám, Odel wyprobino ti wiara. Amen. Boh skúša tvoju viaru. Czy szaj oddel zeskie chwała. Či dávaš mu naozaj tú Ando chválu. ducho zjadł czacipe. Amen. Amen. Czy tu tchej, czy tu nane. Či máš, alebo nemáš. Czy są sasto, czy są na Si spali. zdravý, alebo chorý. Jo w kamo te niko ti wiara. Chce vidieť tvoju viaru. Jo w kamo te niko sarhazny z Chce wasta. vidieť tvoje ruky, ako Kana tu tchej, kana tu nane. nemáš, alebo máš. Jo w kamo te niko ti wiara. Chce vidieť tvoju viaru. Jo w kamo kaj te ufine złeskie. Chce, aby si mu dôveril. Bo jo patrzała rekada. Poď on verí v to, Ale czy to patrzysz? ale či ty veríš. Kada je otázka zada pesky. Daj si sám takú otázku. Biblia peno. Biblia hovorí, Kana oddziałasz, keď odchádzal, będzie szukar ława. zanechal pekné slova. Ando miro ker. V mojom dome Hej buta. je veľa miesta. Amen. Dziawka przygotowina tu będzie kera. Idem a pripraviť vám domy. Może tu dane ker. Možno nemáš svoj dom. Może tu dane kada są ma inne kaj tu te jadą. Možno nemáš to, čo by si chcel mať. Ale na to. Ale poviem ti, Odem kamo te diko potiroju. Boh chce vidieť tvoje srdce. A tiroju. Tvoje srdce, Jeśli patrino łeskie. ak mu patrí, Ta dziado łeska. musíš vedieť, Kajotkie przygotowienie z okiem. že on ti už pripravil ten dom. Jo przygotowienie z takie okiem. On ti pripravil dom. Bo my objaw
pokiaľ odchádzam, kaj tu menge kada to přigotovina. aby som vám to pripravil. A jeśli oddziała, Ak odíde, i přigotovinava tu menge, pripravím vám, sarjavava, jak príde, uava tu men kodoj, tak vás vezmem tam, kolkaj meso. kde som ja. Amen? Či kada pokřepením tu menge Je čina. to pozbudzujúce pre vás, nebo nie? Kaj tu menge přigotovinka skvěle. Že Boh ti tam pripravil miesto, dom, 14. rozdział Ewangelii Jana. 14. kapitola Jana. Jo, przygotowania z piekiel. On ti tam pripravil dom. A Jezus peno, A Ježiš hovorí, my som drom. ja som cesta, Čačík. pravda A je živý pen. i život. Kada jovino živý pen. Keď on je život, Pačovský. tak mu ver. Pačovský. Ver mu. Obojentne čo chutím, Nezáleží, či máš, Jovka ma tu te bogoslavinu. on ti chce požehnať. Jovka ma ke teto. On chce ti dať. Halleluja. Jesus. Jesus. Čunaš plaču duchos. Cítim Ducha Svätého. Dotykino to mi kada. Dotýka sa vás. Pača na to kada słuchajcie. Veríte tomu, čo som hovoril, Kajov przygotowania z tobą nie kier. že on vám pripravil dom Uple. tam nahore. Madara. Neboj sa, Tam na on hore. je z toho. Kana upelał. Keď si upadol, Tam w tym kamo ty hasko. a on ti chce podvihnúť. A kana sausu. Naswało. A keď si chorý, Ja w tym kamo ty on uzdrowił. ti chce uzdraviť. Ja w tym namu koła kawka. On ti tak nenechá. Ja w tym kamo ty uzdrowił. On ti chce uzdravovať. Amen. Milo droma haskade pekada, kaj ty java skade. Moja cesta bola iba preto, aby som bol tu. Soskie? Prečo? A tu megi te penafa. Prosto, kazaček. Aby som vám hovoril jednoduchú kázu. Kaj te pača. Aby si veril, Kaj te pača noski. aby si mu veril. Obojętnie czy tu tým. Nezáleží, či máš, Czy tu nane. lebo nemáš. Ďalej nuesta. Vieš o tom, Kaj barváve ma seskie java pára stečala do knesu že spravedlivosti. bohatému človeku bude za ťažko vojsť do Božieho kráľovstva. A ďalej soskie. A vieš prečo? Bo furża lipa po bezpobarwa lipy. Lebo stále bude hľadať svoje bohatstvo. Co java mire barwa lipnaha. A hovorí, čo bude s mým bohatstvom. O, halleluja. Na ďalej v sobie sajmek 10 minuty. Môže mi, že 10 minút. Čapen. Aj hodinu. A okej. O, pač tam. Ja hovorím, som mám vekana. Teraz mi to prichádza, Som tu bez zmocnila. co vás posilní. Pana v tom kočuvla. Hovorím, žena. Hasek džuvli. Byla žena A to je a do starotestamento. v starom zákone. Tu men mal ťahne. Poznáte ju. Fere sarme. Lepšie, Ale ako haska má. si džuvli. Ale bola taká žena, Fes barvali. že bola veľmi bohatá. Aj si barvali. Tak bohatá. Kaj, wow. Same temu kapkada. A hovorila, jak všetko toto mám nechať. Ale tu ja ňovi javue. Ale prídu dva anjeli I pende a kavka. hovoria, Ja nesu tekero. vieš čo spraviť? Soski javman kadaj. Prečo sme prišli? A o ňovi pende. A anjelia hovoria, Nave nic. neberte nič, Ča te našu. iba utečte. Te našu. Uteč. Aj penav tu menge. A poviem vám, Nauk vysaranes. neobracaj sa. Pavončane ne Biblia. Pani pozná Bibliu. Aj šunem. Počúvaj.
Aniołowie przykazali to. Aniele im prikázali, Sam ste neodvísali. aby sa neobracali. Viete o tom, kaj rodáva všade, že všade som hľadal, ale naráklom aklemenos. ale nikde som nenašiel, jak sa volalo. A tu naráklam. Vy ste našli? Poviem vám. Janisuski naráklom? Viete, prečo som nenašiel? Bo Biblia Bo Biblia hovorí, že has bardzo vážnom mánušči manušky, že by byl veľmi vážny človek, tá laklomenos bude has. tak to jej meno tam bolo. Ale in ante Biblia, Ale je v Biblii, ale na laklomenos. ale nie je v Biblii. Ale Janas koľko dahin. Ale vieme, A Evangeli povedal, koľko da has. A církev povie, toto bol. Lotoský rovní. Lotová žena. A kanak mena v pomenge. A teraz vám poviem, Co s tou dvísal ťa prečo sa obrátila naspäť. A keď ja rovní ťa na frezu Biblia. Tá žena veľmi dobre pozná Bibliu. Co ste? Prečo? Žila po starom živote. Poviem vám, Šultes mo preskrekano. na svoje vlastné uši Aj počula. violot šultes. Aj Lot to počul. Ale jo vďakol. A on vedel, Kanál Horlovské pesta odvísal. že mu není dovoleno, aby sa otočil. Jo pesta odvísal. On sa neotočil, Ale joj, ale ona, rovní. tá žena, Narušen pe manze. nezlobte sa na mňa, sestry, Kad te na penen vytradil, no vakeno spomne. aby ste nehovorili, prišiel sem a hovorí o ženách. Pela v tu menge romiawe. Poviem vám, Jame soko hinuas. viete, čo milovala? Ala ila speja. A nezobrala zo sobu Sunaka. zlato. Co robia na dziwe zdradu tyki? Čo ženy majú radi? Na savory radu tyki sunaka. Nie všetci radi vidia zlato. Na 99 każdy, prawda? 99% asi každá. Mógł pod sunaka. Zanechala tam veľa Aj tu bohatstva minťaš zlata. Tu minťaš A peskie. myslela si, Co ja mam na sunaka? čo bude s tým zlatom? O jak spelas daje donia ubos. Oheň spadol z neba. A co ja mam? Mire sunaka. A čo sa stane s mojím Co zlatom? ja mam mire barwali plaha? Čo bude s mojím bohatstvom? Wow. Sokerčas. A čo spravila? A Mari Pen. Naša sestra. Sokerčas ke ja čuvli. Čo spravila tá žena? Odvisardia spes. Otočila sa. Aleluja. Aleluja. Yes. Thank you, Jesus. Aleluja, sláva ti, Pane Temla. Ó, Pane Temla. Gloria tu que Temla, Gloria tu Spastor, Gloria na zemi Boha. Sempre na pek. Aleluja, aleluja. Ó, Pane, zapája všechno, Pane.
milujete Božiu prítomnosť. Chcem sa spýtať iba tak, že čo je pre teba najdrahšie, čo je pre teba perlo, čo je pre teba zmysel života. Ja osobne hovorím, že môjim zmyslom života je Ježiš. Amen. To je perlou pre teba, pre mňa je Ježiš. To je pre teba perlou Ježiš Kristus. Ďakujem Bohu za to, že Boh si nás našiel a aj keď som prorokoval na tomto mieste, tak veľa vecí zaznelo do tvojho života, pastor, pretože viem, čím si prešiel a Biblia hovorí, že tento je verný. Hovorí, že keď Ježiš príde, tak povie verný a spravodlivý môj sluha. Nikdy nepovedal, že ak ho príjmeš za svojho Pána, že nič sa ti neudeje. Práve naopak, keď ho príjmeš, prejdeš z kráľovstva tmy do kráľovstva svetla a stane sa nepriateľom diablovým. Ale vďaka Bohu za to, že Ježiš Kristus zvíťazil na kríži a že Satan je porazený. Počujem, Satan je porazený v tvojom a mojom živote. Chcem sa modliť za vás, chcem sa modliť za teba, pastor, ak môžeš prísť dopredu. Chcem, aby ste spriamili svoje ruky, aby sme žehnali celej jeho rodine. Tým, že poznám tohto pastora, poznám, čím si prešiel, chcem, aby sme mu žehnali ochranu Božiu, aby prišli tí, ktorí stoja pri nich, ktorému on slúži, aby ste prišli dopredu a položili svoje ruky na neho. Tento ho miluje a chce podporovať jeho službu. Chcem, aby ste prišli dopredu vy, ktorí ste s ním, ktorí slúžite v jeho službe. Pri ňom, aby ste boli s ním, aby ste položili svoje ruky. Je veľkým poženaním, keď pastora má Arona a Huda. Ešte jeden. Váňa išiel sa prejsť, ale príde. Halleluja. Hovorím, že chcem, aby stáli pri ňom ľudia, ktorí sú rozhodnutí budovať víziu, ktorú mu dá Pán na srdci. Verím tomu, že niečo sa udie dnes na tomto mieste. Boh dáva silu, tak ako možno si utekal pred všetkým, lebo tie problémy, ktoré prichádzali na teba, tak ťa vidím ako Eliáša, ktorý utekal, ale on posiela anjela v mene Ježiša Krista, ktorý ťa posilní. Boh hovorí, ak ostaneš verný, všetci, ktorí ťa opustili, sa navrátia späť, pretože spoznajú pomazanie, ktoré Boh vložil do tvojho života. Boh hovorí, odpustím a nechaj ich a oni prídu ten pravý čas. A ja som modlím práve teraz, chcem, aby ste spriamili svoje ruky tu dopredu. Otče, v mene Ježiša Krista, modlím sa za tvojho služobníka, ktorý vidím, že miluje tvoje slovo. Položte svoje ruky na neho, všetci vy, ktorí ste v jeho službe. Pane Ježišu, modlím sa, aby nejaká zbraň účtená proti nemu, aby neobstala ani proti jeho rodine. To, čo diabol chcel zasiať do tvojej rodine, z tvojho slova, ktoré bude spadať do tvojho života v mene Ježiša. Modlím sa, aby si stál pri ňom, modlím sa za pomazanie, aby keď bude spievať, aby anjeli zostupovali a vystupovali v mene Ježiša Krista. Modlím sa za tvoje pokorné srdce, modlím sa, aby si sa ešte viac pokoroval, aby si stál v mene Ježiša Krista, tak ako Jozua pri Mojžišovi, aby si stál pri pastorovi v mene Ježiša Krista. Halleluja. Dáme potles Pánovi za veľa veci, ktoré Boh chce urobiť. Halleluja. Sláva Bohu. Môžete si sadnúť a teraz sa modliť sa za mňa, aby som mal pec pomazania. Nie. Príde dopredu, takové, chcem, aby
Hallelujah.